Čaute ľudia v dnešnom novom videjku. Dneska budem zase otravný a zase budem prankovať ľudí v tomto mestičku malom, ktoré nemá vôbec zmysel, neviem prečo som, ale budeme zase otravní a zase ich budeme prankovať, takže poďme hneď na prvý domček. Dobre ľudia, máme tu nie dva domy po sebe, ale ako ja, vždy musíme zatvorené, dobre, tak nemajú. Jasné, že keď budú mať dozadu, tak teoreticky by to tam malo byť a malo by byť otvorené. No nie, oni tu. Dobre, ideme na to. No. Nie. Tak, dotretíte všetko dobre. Prosím, hej, spacák. Spacák, čo robíš? Hej, prestaň. Ja ťa reklamujem. Ja to neviem trafiť sa. Počkajte. Dobre ľudia, takže s pacákom tu nejde. Takže vytiahme si niečo z môjho ďalšieho battle. A to máme krabicu, čo? Nie, nejde nejaké paretošky. Ja tu mám iné makačky, ja tu musím zrobiť bobuxy. Ja to držím. Tekilu. Dobre, poďme na to, ale ja neviem, ale to zase čo na mňa. Neviem, prečo sa každý joine na mňa, keď vždy točí video, ja to tak nemám rád niekedy. Dobre, poďme na to, takže kde máme tento, gaučík. Tak poďme. Tak teraz vylúpi, čo? Čo? Aký cheat? Kámo. To je bolo, počkaj, ja si to odstránim po sebe. Odstránim. OK. Dobre, dobre. Takže potichu, musím byť fakt mega potichu, čaute! Tu som, kámoško, tu som, tak. Káš, safe. A? Peniaze! Kamo, berete peňažky. Berete peniaze a utekáme. Utekáme! Yes! Máme peniaze! Yes! Vylúpil mi poctivo dobre, asi to ideme trošku tak. Počkajte. Tak, viete čo? Gauč tam necháme pod zemou. To ja sa nepýtajte prečo, ale tak necháme pod zemou. Kamo, nepúšťajte mi invity. Kamo, čo si to dovolujete? Ja točím. To je môj dobre, tak to už nie sa dostanem, ale dostanem, kúkajte, teraz sa dostanem. Tak, dáme polovinku. Ne. Dáme trošku ešte tak. Ja neviem. No, tak to som asi teraz už som tu asi Počkajte, mám taký nápad. Viete, keď to. Počkajte, toto je moja tajná taktika, ktorú jasné, že ja sa nechcem takto teleportovať, čo ste? Nie, nikdy, nie. Poďme na ďalší domček. A inak, máme bobuxy. Počkajte. Áno, poďme mať bobuxy. To bude paretoška. Jej. Bobuxy máme. Ideme na ďalší dom. Ľudia, jaký si vybrať, lebo ani ja v jednom neviem, kde je safe. Túto, čo je za tomto, čo má zlý v záložní? A toto, čo to je? To je nejaká americká rodinka, tam býva, či čo, ale ideme ho skontrolovať. Hej, otvoriť. No, to ide. Hej, ja si vezmem gaučík. Kúkajte. Som u vás doma. Čaute. Nepozdravíte. Tu je Joško. Ten známy udržbar. Ten známy ujo, ktorý vám opravuje kúpeľňu. Jasne, že je to. Dobre, takže jasné, že som nič nerobil. Dobre, ale kde môj ten safík? Haló, safe, ja chcem tvoje. To je úspory. Telku sa si nemôžeme pustiť. Tu nič nie je skryté, to ne. Dobre, takže v tomto domčeku nič, lebo ja neviem, kde to tu majú, ale kde to skladujú? No tak to mňa sa nepýtajte, to oni niekde skladujú. Ježiši, a tu sú dvere. A tu majú zatvorené. A ja pôjdem na frajera. Spredu, kde sú ľudia.
Tak. Pam. Čau. Mňa sa nevšímaj. Ja som tu len na obhľadke. Takže mňa si vôzeš čau. Mňa si nevšímaj, bráško. Ja som tu len na obhľadke, domčeku. Veď vieš, údržba. Tak, kámo, mňa si nevšímaj, ja už idem preč. Veď, ja som v bode, chalan. Mňa sa nemusíš báť, veď, počkaj, toto nie. Sadaj. Nie, ty problém. Gauč, ty zradca. Oj. Čo sa tu deje? Toto není dobré. Toto není dobré, ľudia. Čo sa tu deje? Toto není dobré. Okamžite preč, okamžite. Tak, kotvička. Hej, máš. Hej, odkráňme to a ja musím vypadnúť. Julia, použij moju tajnú techniku. Tu budem požerať začať. Za peniaze. No ľudia, takže tady máme taký domček. Neotvorený. Dobre, keď sa 10 minúty končím toto video. Ale nestrandujem, takže ľudia si jak chcete niekto so mňou ako natočiť, ako to musí byť vo videu, ak teda vám chcete. A chcete, aby ste chceli ste so mňou ísť prankovať ľudí, tak mi nebojte sa mi napísať do komentárov. Oj, čo je? Ja nebojím. Čo si myslíš? Si nejaká malá, myslíš, že si niečo? Prídem k tebe domov a budeš kúkt. Mám som tu teba doma. Takže mňa si nevšímaj. Ja sa tento dom, ja toto neviem tu nájsť, maj tu save. Ja neviem proste, kde je, no chápete to? No, nájdem sa pri slove. Kde máš save? Haló, teta. Ježiši, no keď decko, rodinka tu býva, ja si nevšimajte, ja som... Ty vole! Čo je? Prečo bola tak čierna? Prečo? Za čo ma ty hráš? Asi ide po mne, takže je na čase... Dobre ľudia, musím okamžite utiecť, lebo typka mi chce dať ban. A nechcem... Počkajte. Máme to dať. Nie mi toho ban, to nevadí. Takže ľudia, budeme ako si tohoto videa. Takže nezabudnite like, odber. Dnes sa pôjdeš videu, tak čau.